Mareková mama žije v bolestiach, o akých sa mnohým ani nesníva. Jej telo zápasí s 25-kilogramovým tumorom, ktorý vyciciava jej telo z energie a práve malý Marek je celý čas po jej boku. Varí jej, upratuje, nakupuje a hlavne je pri nej, keď Erika kričí od obrovských bolestí. Marek však v týchto dňoch zažíva raj na zemi. V tábore pre deti zo sociálne slabých vrstiev prežíva úžasné dobrodružstvá. Asi 90% detí nikdy v živote nebolo v takomto tábore, ale vlastne ani na žiadnom školskom výlete, pretože ich rodičia jednoducho nemajú na takéto výlety. Jednoducho musia niekoľkokrát v rukách otočiť každý cent a rozmyslieť si dobre, do čoho to investujú. Pri lekárskej prehliadke tento rok boli deti, ktoré mali na sebe ešte mokré spodné prádlo, ktoré si museli oprať, nestihlo uschnúť a vlastne bol to jeden kus, ktorý mali a ten mali zrovna na sebe. Boli to deti, ktoré možno aj boli čisté, ale mali veci, ktoré boli im veľké, boli rozťahané, spráne. V tábore je pre deti pripravený bohatý program. Na štvorkolke sa prvýkrát povozil aj Marek, 13-ročný chlapec, ktorý sa stará o ťažko chorú mamu. Mamina si pôjde teraz do nemocnice. Chcela ísť, keď som odchádzal. Mareková mama žije s 25-kilovým tumorom, kvôli ktorému má obrovské bolesti. Marek je ten, čo jej podkladá vankúše a drží ju za ruku, keď je najhoršie. Mamina sa ma teraz, lebo ju to bolí. No ja si mám celkom dobre, ale ani ocino sa nemá dobre. Čo má? Má rakovinu krku. V čase najväčších problémov má Marek aspoň na 2 týždne možnosť prísť na iné myšlienky. A aj keď mu mama chýba, teší sa, lebo si našiel nových kamarátov. Je to tu dobré, aj sa mi to tu páči a je tu zábava. Dneska sa mi asi páčili najviac tie štvorkolky a tie motorky. Včera sme boli s hasičmi na člne, dneska tu boli kukláči. Ja si myslím, že pre každého policajta, ktorý môže takto v pozitívnom svetle vystupovať a vplývať na tie deti, tak je to len prínos. A už keď máme spätnú väzbu, že tie proste deti majú radosť z toho, teší ich to, tak to teší aj nás. Deti v podstate sú z veľmi chabých pomerov, veľmi skromné, vedia si vážiť veci, ktoré sú pre nás ostatných samozrejme. Včera sme boli kupovať obuv jednému chlapčekovi, ktorý ju naozaj má rozbitú a zničenú a bolo krásne, keď iný chlapec pri ňom sedel a mu vlastne pomáhal napríklad obúvať, hej, rozviazať túto pánku a obúvať ho, hej. A to sú také momenty, ktoré vás nejakým spôsobom tak trošku vám ukážu, že ten život je naozaj o niečom inom a naučí vás to tak trošku rozlišovať medzi ozajstnými veľkými problémami a medzi úplnými malichernosťami, ktorými sa často zaoberáme. V tábore Štvorlístok deťom každé dieťa dostane školské potreby, oblečenia a napríklad aj okuliare, ak ich dieťa potrebuje. Maličkosti, ktoré pre rodičov týchto detí znamenajú veľa. Mnohí rodičia týchto detí napríklad nemajú na školský ruksak, čo myslím si, že v rodinách, vo väčšine rodín je toto samozrejmosť. Takže si viete predstaviť tú radosť tých detí, keď tu na záver tábora dostanú skutočný ozajstný nový školský ruksak.